Miss Slovensko 2018. Hlasujte za Eva Miss Sympatia online na eva.sk alebo pošlite SMS na číslo 871 v tvare Miss Medzera číslo finalistky. Číslo 4 Frederika Chovancová. Číslo 5 Zuzana Liščinská. Číslo 6 Diana Elovecká. Hlasujte a vyhrajte exkluzívnu dovolenku na grécky Peloponés. Sledujte finálový večer Miss Slovensko 28. apríla na Jojke.